Ahojte, rád by som vám predstavil kolieskové korčule K2 Fitboa. Sú to pánske rekreačné korčule, ktoré budú súčasťou kolekcie K2 v roku 2015 a taktiež v sezóne 2016. Do kategórie rekreačných spadajú na jednej strane kvôli typu topánky a taktiež kvôli veľkosti koliesok. Topánka ako taká má skôr širší strih, čo vám sprostredkuje oveľa väčšie pohodlie. Taktiež má patentovanú softboot technológiu, ktorá je už dlhodobo takým štandardom v prípade, že sú korčule veľmi pohodlné a tak ako keby papučkovité. Dotiahnete si ich prostredníctvom systému BOA, čo je toto jednoduché koliesko, ktoré natáča nylonové šnúrky, ktoré vám korčulu zatiahnu rovnomerne, rýchlo a veľmi spoľahlivo. Platí na ňo taktiež celoživotná záruka na náhradné diely, takže BOA Technology samotné vám vie kedykoľvek náhradné diely poslať bezplatne. My ich tu držíme taktiež a tak v prípade, že by sa vyskytol nejaký problém, vám vieme bez problémov pomôcť. Po všeobecnosti je to ale veľmi spoľahlivý zaťahovací systém. O zvyšok sa postará klipsňa. Výhoda systému BOA je taktiež v tom, že ho môžete dotiahnuť aj po tom, čo máte zatiahnutú klipsňu a napokon si korčulu dotiahnete ešte so štandardným suchým zipsom, ktorý sa nachádza nad nartom. Rám je hliníkový a je dostatočne tuhý a postará sa o optimálny prenos energie do odrazu. Zaujímavý je predovšetkým veľkosťou, kde má na začiatku 84 mm kolieska, avšak neskôr sa do neho zmestia až 90 mm kolieska. Ak teda začínate alebo ste rekreačný korčuliar a neskôr by sa vám zažiadalo viac rýchlosti alebo by ste si z korčulu chceli spraviť tréningovejší model, je to skvelá voľba, keďže si tam môžete dať väčšie kolieska. To je asi všetko podstatné, čo sa týka kolieskových korčul K2 Fitboa. V prípade, že by ste mali ešte nejaké ďalšie otázky, neváhajte nám ich prosím zanechať dole v komentároch a link na daný produkt taktiež nájdete dole v popise videa. Prípadne si ich prídite vyskúšať k nám na predajňu do Bratislavy. Ďakujem.